A mne teraz prichodí predstaviť vám folklórnu skupinu, ktorá nastúpi na toto javisko zo Šuňavy. Sporadickú činnosť vyvíjala spevácko-tanečná ľudová skupina v Šuňave, nebudete veriť, už v 50. rokoch minulého storočia. Oficiálne zloženie organizovanej skupiny inicioval začiatkom roka 1972 etnograf dr. Ján Olejník. Folklórna skupina vystupovala okrem miestnych podujatí v obci Šuňava aj na festivaloch, prehliadkach a súťažiach v rámci okresu, kraja, ale aj celého Slovenska. Okrem amfiteátra v Červenom kláštore tancovali a spievali jej členovia tiež vo východnej Detve, samozrejme tu, v susednej Liptovskej Tepličke. Niekoľkokrát reprezentovali miestny folklór prostredníctvom rozhlasu a televízie. Veľmi hodnotným a najúspešnejším je film Ide jar, ide jar. Folklórna skupina reprezentovala Slovensko na Medzinárodnom európskom festivale v Rakúsku, vystúpila tiež na Dňoch slovenskej kultúry v Poľsku. Pravidelne sa zúčastňuje súťaže nositelia tradícií. Najvyššou priečkou v tejto súťaži bolo prvenstvo na celoslovenskom kole. Folklórna skupina Šuňava sa počas svojho pôsobenia snaží o zachovanie ľudových zvykov, ktoré odovzdáva mladým generáciám. Vedúcim skupiny je Michal Zajac. Zaželajme im, aby sa im tu pred vami dobre vystupovalo a vám pekný umelecký zážitok. Ďakujem za pozornosť.
ďalej žere, nebude sa ti chce tak veľká podskakovať. Verenia! Yeah.
Nezabou, po svojej prvej hrajeci hovorí, to je sa najsvetlejšia. Nezabou!